Importovanie obľúbených položiek zo súboru. Kliknem na hlavnú ponuku Súbor. V otvorenej roletovej ponuke sa presuniem na položku Import alebo Export. Dialogom okne Nastavenie importu a exportu prepnem prepínač, ako chcem importovať alebo exportovať, nastavenie prehľadávača do pozície Importovať zo súboru. Kliknem na tlačidlo Nasledujúci a v ďalšom dialogom okne nastavím import, že chcem importovať obľúbené položky. Kliknem ďalej na tlačidlo Nasledujúci. Vyhľadám si súbor, odkiaľ chcem importovať dané položky a kliknem opäť na tlačidlo Nasledujúci. V dialogovom okne Nastavenie importu a exportu môžem nastaviť priečinok cieľový pre obľúbené položky a kliknem na tlačidlo Importovať. Objaví sa mi dialogové okno, kde ma mi program oznámi, že boli úspešne prenesené tieto nastavenia obľúbených položiek a dokončím operáciu kliknutím na tlačidlo Dokončiť.